Philadelphia Flyers, dvojnásobný víťaz Stanleyho pohára z roku 1974 a 75 sa v súčasnosti výkonnostne trápi a zároveň tak pripravuje svoje mužstvo na svetlú budúcnosť. Minulá sezóna znamenala pre Philadelphia už tretí rok bez playoff a vyzerá to tak, že zmeniť by sa to v blízkej dobe nemalo. Flyer sa netája tým, že ich prestavba ešte nejaký ten čas potrvá a to potvrdili aj na tohto ročnom drafte, keď si vybrali ruský supertalent Matveja Mičkova. Ten sa k týmu pripojí až minimálne o 3 roky. Ako to s organizáciou však vyzerá v najbližšej sezóne, poďme sa na to pozrieť. Čo sa dozviete v dnešnom videu, minulá sezóna, odchody, príchody, predikovaný line-up, platový strop a očakávania. Veľká vďaka všetkým našim členom za ich neustálu podporu, menovite predsedom zväzu, ktorým sú Roman Hajek a Peter Hudák. Díky moc borci. Minulá sezóna. Filadelfia vstupovala do poslednej sezóny prakticky bez akýchkoľvek väčších očakávaní. Múžstva sa však ujal nový hlavný tréner a to John Tortorella, ktorý je známy svojimi tradičnými praktikami, náročným štýlom hry či prístupom k hráčom a médiám. Už na začiatku sezóny museli Flyers bojovať aj so zraneniami, čo ich trápilo až do konca ročníka. Už od začiatku tak nemohli počítať napríklad s Ryanom Ellisom, Kemom Atkinsonom, Seanom Couturierom či mladým Bobim Brinkom. Prípravu odštartovali tesným víťazstvom 2-1 proti Bostonu, zvyšných 5 stretnutí už však skončili s prehrou. Do nového ročníka NHL však stúpili s tou správnou nohou, keď dokázali v úvodných troch zápasoch poraziť New Jersey, Vancouver a aj Tampa Bay. Počas sezóny však zaznamenali hneď niekoľko trápiacich sa období, preto nakoniec ukončili ročník na celkovom 26. mieste so ziskom 75 bodov. Podarilo sa im vyhrať 31 zápasov, 38 prehrať a vo zvyšných 13 prípadoch si odniesli aspoň po bode. Filadelfia počas celej sezóny nastrielala iba 222 golov, čo je štvrtá najhoršia vizitka spomedzi všetkých tímov. Ono sa tomu ale moc čudovať ani nedá, pretože pokiaľ ste sa miestami pozreli na zloženie ich útočných trojíc, v mnoho prípadoch to pripomínalo skôr súpisku AHL týmu. S tým súvisí aj úspešnosť presilových hier, ktorú mali Flyers úplne tú najhoršiu spomedzi všetkých tímov, a to 15,6%. Naopak inkasovali 277 presných zásahov, čo nie je až tak zlé vzhľadom na jeden z tých najhorších tímov. Filadelfia však minulej sezóne nesklamala. Viac sa jednoducho nečakalo a k tomu početné zranenia, ktoré ich trápili po celý ročník. Paradoxne však prežili o trošičku lepší ročník, ako tomu bolo naposledy. Aj tentokrát zastával v bránke pozíciu jednotky Carter Hart. 25-ročný Kanadian pri svojom vstupe do ligy vyletel veľkým štýlom. Následne sa počas covidového ročníka jeho výkony výrazne prepadli, avšak opäť to vyzerá na jeho vzostup. V uplynulej sezóne odchytal až 55 stretnutí s bilanciou 22 výhier, 23 prehier, úspešnosťou 90,7% a priemerom 2,94 inkasovaných gólov na zápas. Na to, v akom týme pôsobil, to nebolo vôbec zlé. Navyše jeho pokročilé štatistiky hovoria, že v hre 5 na 5 sa zaradil do hornej polovice bránkarov NHL, čo sa týka počtu zachránených gólových príležitostí. Naopak, nevynikal vo slabovkách, kde inkasoval príliš často. Koniec koncov však patril k tým najlepším hráčom Filadelfie a oproti predošlej sezóne spravil výrazný progres. Zvyšné stretnutia si rozložila švédska dvojica brankárov, pričom ich odchytal viac 26-ročný Felix Sandstrom. 20 zápasov a úspešnosť 88%. O niečo lepšie výkony však podal 23-ročný Samuel Erson s úspešnosťou zákrokov tesne pod 90% za 12 odchytaných stretnutí. Najproduktívnejším obrancom Flyer sa stal 27-ročný američan Tony D'Angelo, keď si dokázal pripísať až 42 kanadských bodov v 70 stretnutiach čo môže pôsobiť ako fajn výkony, ale opak je pravdou. D'Angelo patilo k herne k najhorším hráčom týmu a ani ofenzívne to nedokázal zachraňovať. Áno, z ich obráncov bol stále najlepším, čo sa týka ofenzívneho prínosu, ale aj tam oproti predošlým sezónám výrazne zaostal. Ivan Provorov túto sezónu bez vynechaného zápasu a získom 27 kanadských bodov. Jeho výkony majú postupne klesajúcu tendenciu, čo potvrdil aj v poslednom ročníku. Travis Sennheim s 23 bodovým ziskom za 81 zápasov nebol zlý, aj keď má stále naviac. Rasmus Rysolajnen je v drese Philadelphia zatiaľ jedným veľkým sklamaním. V uplynulej sezóne prežil priam až katastrofálny začiatok a jeho hra sa začala vyvíjať lepším smerom až niekedy od nového roka dve rôzne polovice sezóny, ktoré sa nedajú absolútne porovnať. Z obrancov spomeniem ešte mladého Kema Yorka, ktorý poprvýkrát odohral väčšiu porciu zápasov v NHL ako AHL a za 54 stretnutí dokázal York nazbierať 20 kanadských bodov a hoci sa radí k najmladším obrancom v týme, za mňa patril k tomu najlepšiemu. Priestor dostal neskôr aj v presilových hrách, ktoré by mal aj v budúcnosti riadiť ako ofenzívny back. Cam York sa mi tento rok fakt páčil. Pri tejto príležitosti spomeniem ešte nenápadného Nika Steelera, ktorý z pozície defenzívneho obrancu si odvádzal svoju robotu na jednotku, hoci nepatrí k veľkým hviezdám a poberá v podstate takmer minimálny plat. No a bohužiaľ Ryan Ellis v tomto ročníku nepridal žiadny odohratý zápas, takže za jeho dva roky u Flyers odohral iba 4 stretnutia s 5 bodovým ziskom. Veľká škoda aj pre Philadelphia, že jeho zdravotný stav takto výrazne brzdí celkovo jeho hokejovú kariéru. Prejdime na útok, kde sa stal najproduktívnejším hráčom 26 ročný Travis Konekny. Prvýkrát sa rodakovi z Ontária stalo, že zaznamenal v priemere viac ako bod na zápas, keď za 60 zápasov nastrielal 31 golov a prihral na ďalších 30. Konekný tento rok ťahal mústvo Flyers a za mňa to bol ich najlepší hráč v uplynulej sezóne. Kevin Hayes má za sebou z pohľadu čísel najlepšiu sezónu v kariére. Podarilo sa mu totiž zaznamenať až 54 bodov za 18 golov a 36 asistenci za 81 zápasov, čím si vytvoril kariérne maximum. Defenzívne to už ale bolo horšie a to sa nepáčilo aj Johnovi Tortorellovi, s ktorým nemal príliš dobrý vzťah. Navyše, čo sa týka jeho roboty smerom dozadu, Tortorella ho pre tento dôvod vyskúšal aj na pozícii krídla a defenzívne povinnosti prebral Noah Cates. Nováčik má za sebou premiérovo celú sezónu v NHL a za 82 zápasov si pripísal na svoje konto 38 kanadských bodov. Zaujal hlavne svojou prácou smerom dozadu, čím sa stal aj Tortorellovým oblúbencom. Tým sa stal aj Owen Tippett, stále iba 24-ročný krídelník, ktorý spravil oproti posledným sezónam výrazný progres vedel nastupovať na oboch stranách Klziska a sezonu ukončil so ziskom 49 bodov, pričom zaznamenal až 27 presných zásahov. Spolu s Konekným sa tak výrazne starali o góly počas celej sezóny. Morgan Frost bol ďalším z prípadov, keď mal tragický začiatok sezóny a následne bol na nepoznanie. 24-ročný kanadský útočník v úvodných 26 zápasoch Zaznamenal iba 4 body za gól a 3 asistencie, sezónu však napokon ukončil so ziskom 46 bodov. Scott Loton so 43 bodmi za 78 zápasov, kariérne maximum a do toho obrovský prínos aj mimo ladu, vďaka čomu si vyslúžil nomináciu na King Clancy Memorial Trophy, Joel Ferroby sa pripravoval na poslednú sezónu výrazne v krátkom čase, keď sa zotovoval po operácii. Nakoniec zaznamenal 39 bodov za 82 odohratých stretnutí. Oproti posledným rokom to môže znieť ako málo, ale nie je to až tak zlé, ako sa na prvý pohľad môže zdať. James van Riemsdyke spravil oproti predchádzajúcej sezóne progres a to hlavne po hernej stránke. Okrem toho sme mohli vidieť aj hráčov ako Wade Ellison, Nicolas Delorie, Zack McEwen alebo aj Lukáša Sedláka, ktorý si tak opäť zahral pod Tortorellom. Tentokrát im to však vydržalo iba 27 zápasov, kedy počas nich zaznamenal 8 kanadských bodov za 3 góly, 5 asistenci a následne zamieril do Pardubíc. Za mňa tak Philadelphia v poslednom ročníku prekvapila, pretože na to, koľko zranení mali a že nemohli počítať s ich najväčšími hviezdami, pochodili ešte veľmi dobre. Odchody Presuňme sa teraz na odchody, ktoré sa udiali počas tohto leta v organizácii Flyers. Mužstvo opustil premiérovo Ivan Provorov, ich pôvodná draftová sedmička z roku 2015. Provorov sa stal súčasťou tročlennej výmeny a zamieril do Kolumbusu Blue Jackets. Filadelfiu čaká ešte niekoľko rokov na dne a tento krok im v ich prestábe určite pomôže. Odchádza aj Tony DiAngelo, o ktorom sa dlhšie hovorilo, že má do Caroliny zamieriť v rámci výmeny. To sa však napokon nestalo a hoci zamieril skutočníku hurikánom čisto už ako voľný hráč. Philadelphia s kontroverzným obrancom rozviazala kontrakt. Okrem toho za morie opúšťa aj 36-ročný Justin Brown, ktorý bude dohrávať kariéru v Nemecku. Spomedzi útočníkov opustil mužstvo 31-ročný Kevin Hayes a v najbližších sezónach bude obliekať dres St. Louis Blues. Flyers si zároveň ponechali polovicu jeho platu, teda okolo 3,5 mega a zinkasovali za neho 6. kolo draftu 2024. Kontrakt po sezóne vypršal Jamesovi van Rimsdijkovi, ktorý sa upísal na jeden rok Bostonu Bruins za rovný 1 milión dolárov drese Flyers ďalej neuvidíme ani hráčov ako Brandon Lemie, ten sa opísal hurikánom z Caroliny za 800 tisíc, Kiefer Bellows aktuálne bez kontraktu a aj David Kaše. Jeho podpisové práva boli vymenené do Caroliny. Takže nie, Kaše z Litvinova neodchádza, sú to iba podpisové práva. Príchody hoci z Brankárov nikto neodišiel, prichádza skrz spomínanú trojčlenú výmenu 28-ročný američan Carl Peterson. Najlepší brankár šampionátu 2021 sa po spomínanom turnaji začal výkonnostne trápiť v drese LA a najmä jeho posledná sezóna bola z jeho pohľadu katastrofou. Podpísal síce nový 5 miliónový kontrakt za sezónu ale z veľkej časti obliekal dres farmárskeho Ontária Vahail a Vahail bolo z toho iba 10 zápasov, kedy si v nich pripísal úspešnosť 86,8%. Flyers tak skúšajú šťastie a dúfajú, že Petersen sa vráti do svojej starej formy a pomôže skvalitniť ich bránkovisko. Podobne prichádza aj rovnako starý obranca Sean Walker. Ten v uplynulej sezóne nastúpil do 70 stretnutí s bilanciou 3 góly a 13 asistencií. Za účelom rozšírenia kádra prichádza aj 36-ročný Mark Stoll a 25-ročný Viktor Mete. Naopak z útočníkov tu máme ako najväčšie meno Garneta Hathawaya. 31-ročný americký krídelník patrí k solidným hráčom do Bottom Six a minulé minulej sezóne obriekal dres najskôr Washingtonu a neskôr Bostonu. Hathaway podpísal z Flyers dvojročný kontrakt s ročným príjmom 2 milióny 375 tisíc dolárov. Ďalej tu máme aj príchod Ryana Pellinga, 24-ročný útočník podpísal na 1 rok za 1 400 000 a aj Red Gardner či Helge Grants, čo sú skôr hráči na farmu predikovaný line-up. Ako by mohla vyzerať zostava Filadelfie v nasledujúcej sezóne, poďme sa na to pozrieť. Brankári, Carter Hart a Carl Peterson. Brankárska dvojica nevyzerá na aktuálnu úroveň Filadelfie vôbec zle, hoci môže ešte prísť k nejakému odchodu a na to sa pozrieme už za chvíľku. Obrané dvojice, Travis Senheim, Rasmus Ristolainen, Mark Stoll, Cam York a Nick Sealer, Sean Walker. Bohužiaľ aj tentokrát obrané rady Flyers bez Ryana Elisa a dosť s veľkou pravdepodobnosťou ho už nikdy v drese Filadelfie ani neuvidíme. Zámorskí novinári prišli počas tohto roka s informáciou, že má Elis v pláne ukončiť svoju hráčskú kariéru. Oficiálneho oznámenia sa dočkáme síce až za niekoľko rokov, keď mu vyprší jeho aktuálny kontrakt, ale aktuálne informácie nasvedčujú tomu, že ho už na lade neuvidíme. Útočné trojice Joel Ferby, Morgan Frost, Owen Tippett, druhý útok Scott Lawton, Sean Couturier a Travis Konekny, tretí útok Cam Atkinson, Noah Cates a Wade Ellison, no a štvrtý útok Nicolas Delorie, Ryan Perling a Garnet Hathaway. Naopak v útoku to vyzerá na návrat Seana Couturiera, ktorý by sa mohol vrátiť po dlhom zranení. Veď posledný zápas odohral ešte 18. decembra 2021 proti Otave, odvtedy skúsený Kanaďan iba pauzuje. A taktiež aj Cam Atkinson, ktorý kompletne vynechal celú minulú sezónu. Cap Space Philadelphia má aktuálne k dispozícii ešte necelé 3 milióny, no treba pripomenúť, že napríklad kontrakt Ryana Elisa pôjde okamžite na listinu dlhodobo zranených hráčov a tak sa jeho cap hit nebude započítavať do platového stropu. Z celého mužstva sa najväčším kontraktom môže pochváliť Sean Couturier, a to 7 miliónov 750 tisíc ešte na sedúcich 7 rokov, teda do jeho 37. -čky. Uvidíme, ako bude vyzerať Couturier po dlhej pauze. Nechcem síce strašiť, ale bojím sa celkom o jeho výkonnosť. Kemetkinson ešte na 2 roky za 5 miliónov 875 tisíc, asi v poriadku, aj keď čakám pomalší rozbeh po tej pauze, no dva roky pre Philadelphia nie sú žiadnym väčším problémom. Travis Connectny za 5,5 mega ešte po dobu dvoch sezón viac než odpovedajúci kontrakt. 5 miliónový Joel Ferby na ďalších 5 rokov, tam by to mohlo byť v poriadku skrz dlhodobý kontrakt, Scott Loton ešte na 3 roky za 3 milióny, žiadny problém, Noah Kate ešte na 2 sezóny za 2 milióny 625 tisíc a čo sa týka obrancov, Travis Senheim so 6 miliónmi aj 250 tisíc na 8 rokov, takže s novým kontraktom jeden z ich obranných pilierov, dobrý na oboch stranách klziska. Rasmus Ristolainen ešte na 4 roky za 5 miliónov 100 tisíc, tam som nechápal už ani samotný ten podpis a v porovnaní s jeho výkonmi je to proste veľa. Sean Walker už iba na rok za 2 milióny 650 tisíc a brankári Carl Peterson s 5 miliónovou zmluvou ešte na dve sezóny plus Carter Hart užíva na rok za necelé 4 milióny. Petersen s tou zmluvou je risk, ale na dva roky nič hrozné pre Philadelphia. Čo sa týka deadcapu, ten im uberá aktuálne niečo menej ako 6 miliónov dolárov, predovšetkým kvôli ponechanému platu u Hejsa a vykúpeniu kontraktu D'Angela. Po najbližšej sezóne bude bez kontraktu v pozícii nechraneného voľného hráča Sean Walker, Mark Stoll, Nick Sealer, Tanner Lačinsky, Felix Sandstrom ako chránený voľný hráč Owen Tippett, Ryan Pelling, Wade Ellison, Jegor Zamula a Carter Hart. Najväčšie navýšenie tak môžeme očakávať u Owena Tippetta, ktorý si výrazne polepší a takisto u Cartera Harta. Netreba však zabúdať na to, že Philadelphia bude svojich hráčov aj rozpredávať za účelom zisku draftových výberov alebo prospektov, takže ich najhodnotnejší kúsok je v tejto chvíli práve Carter Hart. U neho skôr očakávam, že sa výmena podarí, pretože brankár jeho kvalít za necelé 4 milióny do konca sezóny môže byť pre mnoho tímov výborný díl, s tým, že zároveň im zostane ako chránený voľný hráč. Príchod Kala Petersna by tak dával ešte väčší zmysel, nakoľko by skúsil zreštartovať svoju kariéru ako jednotka. Flyers majú pre nasledujúci draft už teraz k dispozícii dva výbery v prvom kole, rovnako aj v druhom, po jednom v treťom, štvrtom a piatom kole, dva v šiestom a jeden v siedmom. Očakávania No a čo teda môžeme očakávať od Filadelfie v najbližšej sezóne? Ja osobne som naklonený skôr k horšiemu umiestneniu, ako tomu bolo naposledy. Ich mužstvo je síce na papieri silnejšie, ale to bolo aj pred rokom a rázom sa nakopilo toľko zranení, že skutočne to mužstvo miestami vyzeralo ako záha Zároveň môžeme očakávať niekoľko odchodov skrz výmenu, takže ja ich osobne vidím niekde medzi top 5 najhorších tímov. Ako to vidíte vy na našom discorde, Flyer za mňa s celkom dobrou budúcnosťou, no nie až tak jasnou prítomnosťou. Za posledné roky draftovali mnoho zaujímavých prospektov, či už Gotiera, Atarda či Ferstera. Tento rok však mali asi najlepší draft spomedzi všetkých tímov, keď získali Matveja Mičkova až zo 7. miesta, čím vlastne ukázali, že sa s bojmi o Stanley Cup nikam neponáhľajú a sú ochotní si na Mičkova počkať. Taktiež draftovali aj ďalších dobrých hráčov ako Bong, Bjarnason či Čiernik. To, že idú do rebuildu ukázali aj tým, že sa za posledný polorok zbavili hráčov, akými sú napríklad Hayes, Provorov či D'Angelo, ktorí patrili k tým lepším hráčom týmu. Budúcnosť teda majú jasnú, no musia si na ňu ešte pár rokov počkať. Tuto sezónu ich vidím ako jeden z najhorších tímov ligy, od úplného spodku tabulky by ich však mohol udržať aspoň tréner Tortorella. Budúcu sezónu ich teda vidím na 28. až 32. pozícii, hovorí fanúšik Devils Friday. V pohode draft Mičkov je vin. Trade Provorová bol správny krok. Dúfam ešte v nejakej výmeny, inak budú zas dole a takto bude ešte niekoľko sezón. Boli dosť vriti, teraz nať pôjdu hore, konštatuje fanúšik Red Wings Machy. Posledné roky bola táto organizácia taká nejaká. Každopádne Brier pôsobivo upratuje bordel po Fletcherovi. Skvelá práca na drafte, myčkov zo 7. pozície masívny win, Bong z 22. miesta taktiež veľmi sympatický pík. Základ prospektov majú, ale to je tak asi jediné, čo majú. Hart pravdepodobne taktiež pôjde preč, takže proste bude treba to postaviť od znova. S vyššie spomínanými menami by to mohlo ísť, plus majú Gotiera a ferster taktiež vyzerá dobre. Budúcnosť Flyer stojí na vývoji situácie s Mičkovom, pokiaľ bude za tých pár rokov môcť prejsť do zámoria, tak vo Philadelphia môžu jasať nad svetlou budúcnosťou, hovorí diehard fanúšik Bruins Johnny. A čo si myslíte o Flyers vy? Napíš nám to určite dole do komentárov. Pokiaľ sa ti dnešné video páčilo, podpor ho palcom hore a pozri si aj to, ktoré ti práve teraz YouTube odporúčilo. Ja vám prajem ešte pekný zvyšok dňa a vidíme sa opäť na budúce. Ahoj.